to, ako ste sa teraz na balkóne prejavili, v podstate len potvrdzuje to, ako zástupcovia hnutia obyčajných ľudí do parlamentu prišli a navrhli sme to, aby hodina pre občanov bola zaradená do rokovacieho programu, aby bola zaradená do rokovacieho poriadku. A znova to môže vyzerať pre tých, ktorí tu nesedia a ktorí ma dnes na tlačovej besede diskreditovali, že ste tu kvôli mne, kvôli mojej nejakej politickej objednávke, asi by nám nikto neuveril túto aj dnešnú improvizáciu. Chcem vám povedať z tohto miesta, že ja na rozdiel od vlády, a verím, že nie som jediná, som presvedčená o tom, že všetci poslanci, ktorí tu dnes sedia, to so mnou zdieľajú. Ja som presvedčená, že toto vaše rozhorčenie a táto vaša nespokojnosť je oprávnená. Z môjho pohľadu je len a len adekvátnou reakciou na to, čo som tu za to krátke obdobie svedkom ako poslankyňa a ja. Arogancia moci tejto vlády sa stupňuje z mesiaca na mesiac, zo dňa na deň. Za tieto posledné 2 dni vykulminovala tak, ako dosiaľ ani raz. Ja chápem a rozumiem vašemu znepokojeniu a stojím pri vás. Cítim s vami. Pretože vaša nespokojnosť je oprávnená. Ja viem, že ťažko sa hľadajú východiská, ale verím, že aj tým, čo sme za posledné dni ako poslanci aj ako občania urobili, sme vyslali tejto vláde jasný signál, že takéto praktiky viac do parlamentu a do zákonov nepatria. Ja ako občianka a ako poslankyňa si viac neprajem, aby sa na tejto pôde predkladali zákony, kde sú skryté záujmy lobistov, lobistických skupín, nadnárodných spoločností, finančných skupín. Ja ako občianka a ako poslankyňa si viac neprajem žiť v krajine, ktorú spravuje premiér, ktorý nie je pripravený na diskusiu, ktorý produkuje ak tak len jednosmernú komunikáciu, ktorý uteká pred občanmi. Ja si neprajem premiéra, ktorý nevie počúvať názory ľudí. A ak títo ľudia oprávnene zvýšia svoj hlas, zbabelo pred nimi zuteká. Neutečú nikam. Neutečú pred svojou zodpovednosťou, neutečú pred ničím, čo tu napáchali. Znova z tohto miesta vládu, ktorá aj dnes, som presvedčená, že túto rozpravu počúva, znova túto vládu vyzývam, aby zastavila svoje konanie, aby zastavila ďalšie ekonomické poškodzovanie celospoločenských záujmov. Ak sa dnes radikalizuje ulica, ak sa dnes radikalizuje parlament, nie je to mojou vinou, ako sa to snažil dnes v tlačovej konferencii odprezentovať predseda parlamentu pán Paška. Nie som to ja, kto vás ženie do extrémistických aktivít a do extrémistických výčinov. Ak sa dnes radikalizuje ulica, ak sa dnes radikalizuje parlament, je to len a len preto, že arogancia vlády sa stále viac a viac stupňuje.
si nemôže prikrývať oči pred pravdou. Pred pravdou sa dnes nik neschová, pred ňou dnes nik neutečie. Vyzývam vládu, aby zastavila toto svoje konanie. Vyzývam ju ešte raz, aby zrušila a zastavila prerokovanie zákona o obnoviteľných zdrojoch, ktoré našu republiku bude poškodzovať objemom 500 miliónov eur v prospech nadnárodnej spoločnosti. Vyzývam túto vládu, aby znova raz prehodnotila nevýhodnú kúpu stratovej časti podniku SPP, aby prehodnotila prenechanie manažerskej kontroly v ziskových častiach spoločnosti SPP. Pokiaľ táto vláda, ktorá sa pred nami občania, aj pred nami poslancami, takto zbabelo skrýva, pokiaľ sa táto vláda nad tým nezamyslí a nepríde do parlamentu s riešením, budem ďalej ako občianka a ako poslankyňa podporovať už včera spustenú občiansku petičnú akciu, kde sa budeme snažiť nazberať maximálny počet hlasov občanov za odvolanie premiéra a za odvolanie tejto vlastizradnej vlády. Ďakujem.